Dlho očakávané spojenie Bratislavy hlavnej stanice a Viedne cez Marchek sa vracia. Jazdilo sa len z Petržalky, cesta by sa tak mala skrátiť pod 1 hodinu. Najrýchlejšie spoje v budúcnosti to môžu zvládnuť aj za 40 minút. Veľká časť zrýchlenia je však vďaka rakúskemu úseku. Železnicu medzi Devinskou Novou Vsou a štátnou hranicou kompletne zrekonštruovali a elektrifikovali. Sú na nej aj takéto vzácne viadukty. Je to prvá trať, po ktorej prišli parné vlaky na dnešné územie Slovenska v polovici 19. storočia. Hoci ide o krátky úsek, stavba mala aj komplikácie a dostavba meškala. Týmto vlakom trvá cesta z bratislavskej Petržalskej železničnej stanice smerom do Viedne približne 1 hodinu. Týmto vlakom cez Devinskú Novú Ves bude cesta do Viedne trvať iba 40 minút. Úsek trate dlhý 2,4 kilometra mali podľa pôvodného plánu rekonštruovať a elektrifikovať 10 mesiacov. To sa nakoniec natiahlo na dvojnásobok. Dôvodom meškania boli zákonom chránené živočíchy a 2 povodne. Raritný bol nález bunkra z druhej svetovej vojny, ktorý bol prepojený s pilierom mosta cez rieku Moravu. Pravidelní cestujúci do Viedne sa obnovenia spojenia nevedia dočkať. Čakám na to už rok. Ak budem cestovať do Viedne, tak určite, jasné. Teraz by to malo byť po najnovšom 40 minút. No super, tešíme sa veľmi, chvála Bohu. Určite to bude komfortnejšie, príjemnejšie, rýchlejšie. Prevádzková rýchlosť sa zvýši z 80 na 120 km za hodinu. Na rakúskej strane vlaky dosiahnu rýchlosť až 200 km za hodinu. 46. vlakom, takže 23 párom denne, ktoré dnes fungujú v podstate buď na hodinovom takte, alebo ešte aj lepšie, polhodinovom takte počas špičiek medzi Petržalkou a Viedňou, tak pridávame ďalších 36. Vlaky budú premávať od skorého rána do polnoci. Železnice do budúcna počítajú aj s ďalšou investíciou. I keď sme zvýšili rýchlosť, zvýšili sme počet vlakov, tak je nevyhnutné zdvojkolajnenie. Pokiaľ slovenská vláda rozhodne, že to bude strategická investícia, tak od dnes do 6 až 7 rokov máme túto trať aj zdvojkolajnenú. Prví cestujúci sa obnoveným spojením budú môcť odviesť už v sobotu 11. októbra. Monika Hajko, Slovenská televízia.